Ahoj ľudia, vítam vás z dnešného videa v ruke von druhá časť. Dúfam, že si spoločne užijeme toto video a ideme na to. No, tak, dneska mám v pláne, že pôjdem si nakúpiť do mesta a ešte uvidím, tak ja si dám asi jablko. Ja neviem, či mám, ja som nekúpila jablko. Ja si dám čokoládu, ja mám tu jablko, tak si dám čokoládu. No. Ja si umiem ruky, že by som nemala špinavé. A mám si dať pizzu. A si dám pizzu. Len si ju tu niekde položím. Chladničku zavriem. A mám taký pekný dom. Ale ja už by som sa chcela presťahovať, lebo ja neviem, to je také malé. V druhom videu sa pôjdem presťahovať do nejakého dvojposchodového domu. Ja dúfam, že to nezjem skoro, ale dúfam, že nie. Som hladná, lebo som nejedla ešte dneska. No, idem do mesta a tam asi pôjdem na nechty. Len dúfam, že nikoho nestretnem. Môžem sa opýtať, čo to bol za divný dom? OK. Tu vidím nejaký hotel, alebo čo to je? Neviem. Tam idem si nalakovať nechty a potom asi si pôjdem dať kávu. A no ešte uvidím. Dneska taký dobrý deň. Svieti slnko, dúfam, že nesasnie slnko. Čo, píšu bodky? To je dobré, zvláštne. Ja nakúpiť som chcela. Ja idem nakúpiť, prečo tu je tma v obchode. Však tu nikdy nebola tma. Kde je svetlo? To sa to pokazilo niečo? Alebo Ježiš, tu je svetlo. Tu nikto nepracuje a je tu tma. Ja som sa bála. No, ja by som sa chcela kúpiť psa. Už na tým dlho rozmýšľam. Možno si kúpim psa niekedy, ale to má veľa chlpov. Ale ja dneska budem vysávať. Každý druhý deň vysávam. Ale iba keď stíham, lebo skoro nikdy nič nestíham. Majú tu vodu. Už druhýkrát to vidím vodu, to je tak veľa normálne. Nejaké ovocie, lebo doma nemám nič. Zelené jablka si zoberiem, červené. Čipsy si zoberiem. Doritos, ňam. Mlieko, neviem. Zmrzlinu asi nemám. Alebo mám, to už ja neviem. Som si mala napísať, čo nemám a čo mám. Už asi všetko, alebo ešte niečo. Pizzu mám doma, veľa pizzy, ja jem iba sladkosti. Tie nemám doma. Mám iba tú hnedú, taká čokoládna. Už som teraz mala, ale toto oranžové mi asi moc nechutí. Dobrý deň, zase tu nikto není. Ja mám vo vrecku peniaze, musím vyťahnuť. Už som sa ani nepozerala, koľko mám peniazy. Ja si zoberiem kartu, lebo mám málo peňazí, kartu mám. Tak.
Platím kartou. Zaplatené. Teraz, no, idem na tie nechty, čo som chcel. Ja nemôžem ísť na nechty. Už je tma, 5 hodín a tma. Zajtra pôjdem na nechty, lebo už mám také divné, ale už sa mi to nepáči. Dám si nejaké čierne nechty alebo biele, neviem, ale asi to ešte premýšľam, lebo je 6 hodín večer a som sa zobudila o 12 ráno. No, tak neskoro sa nikdy skoro nezobudím, ale je to zvláštne, no. Ja som sa niekedy chcela presťahovať do iného miesta, do iného mesta, alebo do iného domu, tak sa idem prezliesť, si dám nejak, neviem, na natáčanie, alebo teraz idem natáčať video, tak si dám asi, nemám žiadne oblečenie poriadne, alebo čo. A také? To by mohlo byť pekné. Mám sa zmeniť aj, mám sa učesať. Asi si to nechám tak. Teraz idem natáčať video. Dúfam, že to bude dobré, lebo a ja ho dneska nebudem asi strihať. No uvidím, lebo už mi aj treba sa prezliesť. Pôjdem do sprchy. Ahojte ľudia, som na pláži. Som tak oblečená, lebo teraz som prišla domov, ale som chcela natočiť nejaké video, tak som išla na pláž. Ahoj! Tak, máme natočené ešte aj video, to je tak dobrý nápad. Nie, tu hrám hry, idem zostrihať video. Teraz rozmýšľam, som si dávala nabiť počítať alebo nie. Tak jedna chybička tam bola. Už je toľko hodín? Ja pôjdem spať asi o 10:00 a možno to ani nestihnem. Sa osprchujem a dám si pyžamo. A potom asi pôjdem zostrihať to video. No, uvidíme, keď to stihnem, tak pôjdem, ale mám sa dať do pyžama, aj rozmýšľam. Asi sa dám a potom pôjdem zostrihať to video. No, už mám veľa videí, tak jaké pyžamo by som si chcela dať? Mám také rúžové alebo modré. Asi toto. Ale mne bude zima na nohy, nemám k tomu ponožky. Mne sa páči aj tak viac, asi to rúžové. Ja si zmením aj vlasy, lebo by ma tlačila gumka. Dám si rozpustené. Asi tak. No. Teraz idem zostrihať to video. Ja som mala o 10:00 spať. No tak pôjdem o 12:00 spať. No až taký rozdiel není. Idem zostrihať. Počkaj, ja som fakt dobrá, ja mám už zostrihané vlastne to video. Tak ja idem spať. A zajtra si pôjdem nechty asi dať. No, to bude dobrá noc určite. A stávam, si dám asi budík na
1 hodinu ráno, lebo potrebujem sa pripraviť a to mi trvá dlho. Takže idem spať. Ja mám make-up stále. Pôjdem spať asi fakt o 12. To sa stáva iba mne. Nikomu inému sa toto nestalo. Vidíte, jak som unavená? Fakt, už si musím ísť láhnuť. Tak, dobrú noc. Ja som sa zobudila a to nie je koľko hodín vôbec. To je iba 12 hodín. Ja si idem láhnuť do 2 hodiny ráno. Budem ešte spať, dúfam. Dobrú noc. Dúfam, že je aspoň 3 hodiny ráno. Ja sa zaviem, no ale ani tak nie som unavená, ale som unavená, ale málo. Prečo sa zobudím stále skoro? Počkaj, tu mám ešte ja tu mám ten vozík, tu ho musím vyložiť. Tak, mám vyložený nákup. Nejde voda. No, dám si pizzu. Nie, ja si dám... Teraz tak rozmýšľam. Asi si dám čokoládu. Alebo... ja som ju zavrela. Dám si pizzu. Ja som strašne unavená. Prečo stávam tak skoro? Ale dobre, hojdem na nechty a ešte pôjdem, no uvidím. Som nepremýšľala večer, lebo hneď som si lahla a hneď som zaspala. To dokážem iba ja. Ja som si včera neumývala zuby. To dokážem iba ja. Nikto by to iný neurobil, nedokázal. Ja sa namalujem. Ja niečo počujem, že by pískalo. Nepíska v ušiach asi. Dám si myslím, čo si môžem dať. Toto je môj problém, ja neviem, čo si mám dávať na seba. Asi dám toto tričko. Ja neviem, čo si mám dať. Asi také. Nie, tak si nechám. A dám si také nohavice. Vlasy si urobím. Teraz ja si tak rýchlo prefarbím na
že budem mať blondiaté vlasy, lebo budem vyzerať lepšie s týmto make-upom. Takže tak. Tak, rýchlo si musím prefarbiť tie vlasy. Dám si vrkoče. To mi trvá, ale dneska. Idem si vyčistiť zuby. Alebo, už som si fakt dlho nečistila, ale mne sa ani nechce, keď mám povedať pravdu. Fakt sa mi nechce, ale musím, lebo budem mať čierne zuby. No dneska asi sa musím prejsť k zubárovi. Ale vôbec sa mi nechce, lebo ja sa najviac bojím zubára. Nikoho iného sa nebojím, iba zubára. To dneska, ale iba sa mi pozrieť, či mám dobré zuby, či nie. A dúfam, že to zvládnem. Už je koľko hodín? 6? Som stála o 2:00, to mi tak dlho trvá. Je 6 hodín, je tak vidno? OK. Dneska si pôjdem do mesta sa nájsť a za to, že som zvládala ísť ku zubárovi, tak si dám kávu. Ja som si včera chcela dať kávu, ale nestihla som to. Lebo posledný čas spím dlho, iba dneska som sa strašne rýchlo zobudila. Pôjdem na nechty, potom pôjdem zubárovi, alebo potom pôjdem za odmenu na nechty, lebo zubár je hneď tu. Dentist. Sa strašne bojím. Dobre, idem. Počkaj, ja mám... som na to zabudla, že idem k zubárovi. Si musím dať iný make-up. Ja si vlastne nemôžem dať make-up. Strašne bojím. Ale dobre. Neteším sa, ale musím mať takto otvorené ústa. To vyzerá, ako keby som sa tešila, ale ja plačem, ja sa neteším. Takže mám ísť sem, ale ja sa strašne bojím. Tu není zubár ani. Ale vraj tu je taký robot nejaký. Robot, ale možno ani tento nebude. Čo to je za mesto opustené? Tu som iba ja. Som videla iba nejakého uja. Nejaké labky počujem, no, dobre. Tak. Toto potím moje zuby krásne. Neumývam. Určite som si ich umývala. Tak, fotku. Ja si môžem vybrať, ale ja idem asi do tej, no. Potom sa vás ozvem. No, už mám upravené zuby, vidíte, aké lesklé, paráda. Tuto musím podpísať, že som tu bola, že som nezabudla na nich. Tak, podpíšem. A nikdy viac sem neprídem. Však zuber je najhoršia vec, čo existuje. Ale ja som to zvládla a za odmenu idem na nechty. A idem aj na kávu a potom sa musím ísť nájsť. Ale prečo ja som skoro nikoho nevidela v meste. Iba takého pána, čo jazdil po ceste s neviem čím. No, už je druhý deň, ale ja pôjdem asi na nechty až potom, lebo alebo teraz rýchlo pôjdem. Ja idem asi, ja neviem. Rýchlo si skočím na hamburger. Presne tak. A dám si kávu kľudne doma a teraz idem spať až do večera.
A o polnoci sa asi zobudím. Kamarát. Tak. Dám si hamburger. Výborný, ja musím povedať. Túto. A mám si jesť piči? Ja si mám hamburger, mi strašne chutí. A dovím, upraste to po mne. Ja som nesol, to je jedno. Môj doma nikto nebol. Idem domov a idem spať, lebo som strašne unavená, som sa o 2:00 ráno. Možno si, teraz som nepila, takže možno si dám doma ešte niečo, ale dneska už som fakt nič nepila, som smedná. Asi si dám nejaký džús, čo nájdem doma. A kto tu má auto? No a pôjdem spať. Kto tu má auto? Dobre, nebudem ti čítať, aký meno tam má. Že by som šla von? Nie, ja idem nejaký dať drink. Mám zamknuté. Prečo tu mám nejakého uja? Choďte preč, lebo ja vás bijem. Choďte preč z môjho domu. Ja vám nechám otvorené, odíďte kedy chcete. Ja idem spať a na ne buďte hlavne. Ďakujem. A buďte potichu a odíďte niekedy. Určite. Keď ja otvorím oči a vy tu budete, choďte preč, nedávam kávu. Keď otvorím oči a vy tu budete, tak zavolám na vás políciu. To je strašne dobré, ale sa mi chce spať. A ja som taká, že idem spať. Ahoj.